ceste za Valientom. A výborne Valient vyhral aj bitku a to je to najlepšie pre divákov, čo môže ponúknuť zápas, góly, naše víťazstvo. A k tomu ešte aj víťazná bitka Valienta. A standing ovation v Jižanskej Eastern aréne. Čo do tej zahádzanej plochy by sa mohla hra prerušiť a mohol by nasledovať úprava ľadovej plochy, tak dúfajme, že sa tak nestane. Lesom ide do svojej kabíny. My už máme iba 10 minút na priamy prenos, pretože potom už sa prepojíme do bratislavského štúdia, kde je pripravený zápas Ligy majstrov. Pozrieme sa na to ešte raz. Patrik Huža vystrelil ten puk. Brankár určite nemal pod kontrolou. Prišiel tam hvist. A Lyngseth tam upratal Scholtesa. To iný z norskej strany. Tak uvidíme, ako to napokon vyriešil hlavný rozhodca. Trevor Hanson. Tak snáď sa bude za chvíľku pokračovať, musí sa upratovať ľadová plocha. Je jasné, že už nestihneme záverečné štúdio, ale všetko podstatné vám potom prinesieme až dole po 2 sekundách. Takisto aj reakcie trénerov a hráčov. Aj obranca Valient, Michal Valient ide, ale s úsmevom na tvári do našej kabiny po víťaznej bitke. Lyngseth s Valientom sa tam pobili, napokon sa do toho priplietol Lesund a myslím, že práve Lesund dostal ten trest do konca zápasu. Ale ľuďom tu na štadióne vôbec nevadí. Fandia, skáču, zabávajú sa a najmä radujú sa z toho, že naši reprezentanti postupujú naspäť do elitnej kategórie majstrovstiev sveta tejto vekovej kategórie. No, takže je to práve Lesund, si ešte vylepšil svoju štatistiku trestných minút na tomto šampionáte. No, myslím, že bude aj najtrestanejším hráčom celého turnaja. V tomto zápase si ho dvakrát na treste na lavici, takže nazbieral 16 minút. No a komu teraz pribudol trest 5 plus do konca zápasu, takže 5 plus 20. Keďže tresty boli rozdelené rovnomerne, mali by sme pokračovať v hre 4 proti 4. Ale zatiaľ tam svieti na norskej strane dvojmetrový trest, to by znamenalo, že bude sa hrať 4 proti 4, ako si hovoril, ale už iba 27 sekúnd, keď sa vráti na ľadovú plochu Denis Šimek.